Ďalšia časť cvičenia blbý pre blbých bude o medzilopatkových svaloch. Takzvané písmenká, ktoré robíme na bruchu s odvihovaním rúk. Sú to tri hlavné písmenká, kedy robíme Y, Tčko a Ačko. Pri všetkých troch je dôležité ťahať ramená od uší a zodvihnúť paže tak, že sťahujeme lopatky k sebe. Cvičenie robíme na bruchu, kedy je čelo a nos opreté na zemi a zodvihujeme vystreté paže palcami vytočenými do stropu. Vyzerá to teda následovne. Láhnem si teda na brucho, opriem si hlavu o čelo a nos, ruky vystriem, dám ich jemne na stranu, zaťahnem ramena od uší, nohy zostávajú celý čas na zemi. A v tejto pozícii zodvihnem paže smerom k stropu a vrátim späť. Zodvihnem k stropu a vrátim späť. To je Y. Toto je Tčko. Palce sú otočené k stropu. Zodvihnem ruky, stiahnem lopatky, povolím. Zodvihnem ruky, stiahnem lopatky, povolím. To bolo Tčko. Ačko. Položím ruky tak, že dlane smerujú do stropu, zodvihnem obidve ruky, zatočím ramená, stiahnem lopatky k sebe, vrátim späť, ruky položím, opäť hore, pretočím, stiahnem, otočím a položím. Takýmto spôsobom poctivo precvičíš medzilopatkové svaly, ktoré ti poďakujú, pretože pri dlhom sedení nebudeš vyzerať jak Tyrannosaurus Rex. Ak s týmto cvičením budeš mať nejaký problém, napíš nám do komentárov aký a my sa v ďalšom videu povenujeme, ako to odstrániť. Nezabudni nám dať follow, aby sme ti mohli priniesť viacej takýchto tipov a cvič poriadne, lebo si ťa nájdem.